Po tomto roku totiž udalosti začali mať dramatický spád. Prítomnosť Dandinej mamičky sa začala prejavovať v Dandinej domácnosti priam fyzicky. Pri varení obeda, keď boli všetci v kuchyni, Danda objavila pod drezom starý červený hrniec. Vôbec ho nepoužívala a zvyčajne bol odložený hlboko v kuchynskej skrinke. Nikto nevedel, ako sa tam hrniec dostal a Danda ho opäť odložila do ťažko dostupnej hĺbky skrine. Na druhý deň Danda našla hrniec zase na tom istom mieste. Začala mať z toho divný pocit. Na tretí deň opúšťali byt spoločne. Spoločne skontrolovali, že kuchyňa je úplne vyleštená a uprataná. Spoločne zavreli dvere a odišli. Dohodli sa, že spoločne sa aj vrátia domov. Chceli zistiť, kto alebo čo sa tak nemiestne hrá s ich starým hrncom od Dandinej mamičke. Keď sa vrátili domov, na kuchynskom stole stál červený hrniec a v ňom navarená polievka, taká, ako zvykla pripravovať Dandina mama. Ostali ako obarení, v ich byte strašil duch Dandinej mamičky.